10 mesiacov šéfoval Pavol Pavlík ministerstvu hospodárstva a dnes je opäť poslancom parlamentu. Na rozdiel od svojho predchodcu Tomáša Malatinského z politiky neodchádza. Naopak, ešte si ani nezohrial parlamentnú stoličku a už mu prischli dve funkcie vo výboroch. Väčšiu razanciu a dynamiku očakával premiér od nástupcu Tomáša Malatinského. Zadarilo sa, zhruba po pol roku vo funkcii čelil minister návrhu na odvolanie. Celá iniciatíva už spomenutej skupinky, ktorej spoločné preferencie sa hýbu od 0 po 0,0 nič, vyznieva ako zúfalý výkrik do tmy. Pavlisovi väzy nakoniec zlomilo upratovanie. Zákazku totiž získala firma ministrovho švagra a zazvonil zvonec. Predseda vlády Robert Fico sa dnes stretol s ministrom hospodárstva Pavlom Pavlisom. Ocenil jeho gesto vzdať sa postu ministra hospodárstva. Hľadanie ďalšieho ministra ale pripomínalo hľadanie šéfa parlamentu. Nik sa do funkcie rok pred voľbami nehrnie. Ďakujem. S poďakovaním ale prichádza i dovetok, že rád by na dvoch stoličkách sedel čo najkratšie. Ja by som bol rád májový minister hospodárstva. Uvedomujem si tú situáciu, že keď človek sedí na dvoch stoličkách, môže sa nespadnúť. Ex-minister Pavlis sa novinárom vyhol a neobjavil sa ani v parlamente, keďže dnešným dňom sa vracia do poslaneckej lavice. Síce tej najzadnejšej, ale ani v tej dnes osobne nesedel. Kolegovia mu ale hneď pridelili dve funkcie v hospodárskom a mandátovo-imunitnom výbore. No podľa mňa je to zvrátenosť. Človek, ktorý pochybil, tak bude teraz kontrolovať? To je ako keby sme zlodeja urobili zrazu sudcom. Ja to považujem za naplutie občanom do tváre.